Milan Brhuľ je podozrivý zo závažnej ekonomickej trestnej činnosti. To sú určite fízli. Musíme sa stiahnuť. Čo to bolo? Však si povedal, že tu môžem zostať, dokedy chcem? Toto, že som povedal, ale čo? Jarguš! Jarguš! Nebudeš ma urážať vo vlastnom dome. Tak aspoň nahlásme polícii, vypísali za ňo odmenu. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.